Úspech je niečo, čo chceme dosiahnuť každý vo svojej oblasti. Každý chceme nejako byť výnimočný, v niečom byť úspešný. Ale málo kto vie, že základom dosiahnutia úspechu a udržania si úspechu je 12 zákonov úspechu, ktoré musíte ovládať a aplikovať do praxe. Prvý zákon je zákon sebapoznania. 2 je zákon zmeny. Musíte sa vedieť prispôsobiť zmenám. 3. zákon je zákon dávania a príjmania. 4. zákon príčiny a následku. 5. zákon najmenšieho úsilia. 6. zákon priateľstva a s časom. 7. zákon úprimnej túžby. 8. zákon tvorivej predstavivosti. 9. zákon životného účelu. 10. zákon rovnováhy. 11. zákon bezpodmienečnej lásky. A 12. zákon jednotného pohľadu. Všetko toto a ešte ostatné sa dozviete na mojom online kurze Úspech.